Ahojte, dobré ránko. Vidíte ma v poriadku? Vítam vás na ďalšom dieli rozhovorov naživo s vedcami okolo sveta. Moje meno je Jana. Som momentálne na cestách okolo Sicílie. Spolu so mnou je tu Dominika Hrošová, ako spolumoderátor. Ja som tu prvýkrát, zaskakujem za Maťu. Dúfam, že budem adekvátna náhrada. Ani si nevšimnete, že tu nie je. Na začiatok len také trošku inštrukcie. Keď sa budete chcieť pýtať nejaké otázky, kľudne napíšte do chatu a my sa ich v priebehu rozhovoru budeme pýtať. Našim dnešným hosťom je Monika Čechová. Ahoj, Monika. Ďakujem, dobré ráno. Ja som ťa prvýkrát zaregistrovala na Twitteri, keď si zdieľala príspevky o svojom PhD štúdiu. K tomu sa určite vrátime. A môžeš o sebe povedať aspoň jednou dvomi vetami, odkiaľ ťa ľudia môžu poznať, kde si a kde sa práve nachádzaš? Tak ja som momentálne späť v Brne, ale úplne by som sa vrátila na začiatok na to spojenie so Slovenskom. A narodila som sa v Prešove, kde som vyštudovala gymnázium a strávila vlastne celé detstvo a dospievanie. A potom som sa odsťahovala do Brna, a kde som na Masarykovej univerzite vyštudovala najprv aplikovanú informatiku, potom bioinformatiku a potom som vlastne v Spojených štátoch vyštudovala PhD z biológie. A práve tam som začala byť veľmi aktívna na Twitteri, takže to je moja srdcovka, takže ak ste náhodou videli nejaké príspevky ako Bio Monika, tak to je jeden zo spôsobov, ako sme sa mohli stretnúť alebo spolu interagovať. Super. Na začiatku, poďme sa vrátiť úplne na začiatok. Povedala si, že si išla študovať do Brna. Čo bolo inšpiráciou na to ísť do Brna? Prečo si sa rozhodla odísť do zahraničia už tak na začiatku svojej kariéry? A aké si mala informácie ohľadne vysokých škôl počas strednej školy a podobne? Vieš nám tu trošku popísať, čo bol ten impuls? Prečo? Ja by som skoro povedala, že ako v prípade nášho gymnázia alebo našej technicky zameranej triedy s tým, že my sme mali zameranie na informatiku, tak väčšina ľudí si podávala prihlášky do Českej republiky. Takže to vlastne bolo také trochu ako automatické a takto spätne, keď ste sa ma na to spýtali, tak si vlastne hovorím, že to je možno škoda, že vlastne nemali sme lepší prehľad o slovenských univerzitách alebo aké tam boli možnosti. A každopádne ten najväčší lákadlo na Masarykovej univerzity bolo to, že si tam človek môže zapisovať predmety z akýchkoľvek fakult. Že ten rozvrh je vlastne úplne voľný a ten človek si ho buduje sám podľa svojich zájmov. A zároveň v tej dobe som prvýkrát počula o bioinformatike. Vlastne prečítala som si rozhovor s doktorkou Fatimou Cvrčkovou. A ten článok sa volal Na púl ceste medzi algoritmy a životem, bioinformatika. A to ma veľmi zaujalo. A v tej dobe Masaryková univerzita bola pravdepodobne jediná, ktorá ponúkala bioinformatiku. A vlastne myslím si, že pán doktor Matej Lexa bol jeden z prvých človekov, ktorý stál vlastne u zrodu bioinformatiky v Brne. Takže vlastne aj keď som vyštudovala bakalára z aplikovanej informatiky, tak už vtedy som využívala tú možnosť zapisovať nejaké biologické predmety a vlastne dostať sa do labákov a trochu s tým pracovať. Takže asi to bolo to najväčšie lákadlo, práve Brno, práve Masaryková univerzita. O akom roku sa teraz bavíme zhruba, že koľko to bolo tak dozadu? To už by som si musela skontrolovať životopis, ale možno 2007 je to možné. Áno. Myslím si, že v roku 2007 som odišla do Brna, ale už by som si to musela skontrolovať. Jasne. No ja som v 2007 bola v magisterskom ročníku na prírodovede v Bratislave. A práve si pamätám, že vtedy ešte o bioinformatike a tak ďalej až tak veľa, my sme toho nevedeli, ale predpokladám, že za tých 13 rokov sa toho už na Slovensku veľa zmenilo, čo sa tam... Máš o tom nejaké povedomie? Vieš, ako to tam teraz funguje? Čo sa týka... Už vlastne v priebehu štúdia na Masarykovej univerzite sme navštívili letnú školu bioinformatiky v Bratislave. A tá bola teda extrémne populárna, hlavne medzi biológmi, že to vlastne boli ako ľudia, ktorí začínali tou biológiou a chceli sa zlepšiť bioinformatike.
A to mi vtedy prišlo super, ale musím priznať, že potom, čo som odišla vlastne do Spojených štátov, tak som trochu ako keby stratila kontakt s tou lokálnou bioinformatikou. A každopádne by som rada povedala, že určite som v tom otvorená a teším sa zistiť, aké sú tu možnosti, aká je tu komunita a ak by niekoho konkrétne zaujímalo napríklad sekvenovanie dlhé rídy, Y-chromozóm, heterochromatín, vlastne všetky tie témy, ktoré som študovala, tak veľmi rada sa pobavím o nejakých možnostiach. Neviem, či spolupráca alebo nejakých workshopov, prednášky, čokoľvek, veľmi rada. Ono to človek tak mrzí vlastne, keď strávi veľkú časť života v zahraničí, že vlastne ako keby všetko to, čo sa naučil, všetky tie skúsenosti, čo získal, tak ako by sa chcel o to podeliť a nejakým spôsobom to prepojiť a vlastne nezostávať v tej izolácii. Takže to je určite moja taká túžba, ktorá zatiaľ teda sa nenaplnila. Môžem sa spýtať na ten Twitter? Teda ty si vravel, že si Biomonika, hej? Len aby sme to ešte viac propagovali, keby niekto naozaj chcel vedieť podrobnejšie k tvojmu odboru alebo nejaké konkrétne rady. A teraz som zabudla, čo som sa chcela opýtať. Že ako to funguje na Twitteri, čo sa týka kontaktu so Slovenskom? Lebo napríklad, ja viem povedať iba za seba, že pre mňa Twitter je španielska dedina, ja absolútne sa tam neorientujem, je to pre mňa jeden veľký chaos a preto tam v podstate ani nechodím, aj keď mám účet. A že funguje to a dá sa tam takto nájsť proste kolegov Slovákov alebo zo slovenských ústavov alebo univerzít a nejako sa snažiť budovať nejaké takéto spolupráce alebo aspoň povedomie o tom, kto čo robí? Ja si myslím, že určite áno. Keď som vlastne začala byť ako aktivnejšia na Twitteri a začala som mať ako niekoľko stoviek followerov, tak vlastne som si uvedomila, že väčšina mojich science news a vlastne to, ako sa dozvedám o tom, aké papery sú, aký je nový výskum, nové objavy, takže sa to vlastne dozvedám z Twitteru, čo bola taká zaujímavá zmena, že vlastne človek sa dozvedel ako keby úplne tie najnovšie veci, alebo vlastne keď sa konajú konferencie a človek sa ani nezúčastní tej konferencie fyzicky, tak môže sledovať tzv. Hashtag, čo je vlastne nejaká kombinácia znakov, ktorá reprezentuje tú danú konferenciu, napríklad SMBE je moja obľúbená konferencia. A vlastne má to ako keby live stream, že vlastne človek sedí doma, ale číta si vlastne tweety z tých prednášok, ktoré sa dejú práve teraz na tej danej konferencie. A potom vlastne v každom obore je určitá skupina vedcov, určitá skupina laboratórií, ktoré skúmajú to, čo toho človeka zaujíma, takže potom ich sledovať je vlastne zase najlepší spôsob, ako sa dostať k novinkám. Takže z tohto pohľadu určite áno a určite som sa prepojila s vedcami, ktorí práve skúmajú pohlavné chromozómy a heterochromatíne. Môžeš možno nejakých slovenských vedcov? Nemusia to byť zrovna bioinformatici? Môžeš nám odporučiť nejakých zaujímavých, ktorí sú aktívni? Práve, že mám pocit, že s tým Slovenskom, že zatiaľ nemám úplne prehľad. Keď som vlastne sa vrátila do Brna, tak ako jeden z mojich prvých príspevkov bol, chcela by som sledovať viac českých vedcov, slovenských vedcov, a vlastne požiadala som si, ako aby mi ľudia vymenovali mená, tak teraz by som povedala, že teraz už ich sledujem viac, ale ako keby stále málo. Ale v súvislosti vlastne aj s vlastne koronavírovou krízou, tak vlastne je super získať informácie vlastne priamo od zdroja. A v Českej republike napríklad sledujem Twitter Petra Svobody, ktorý píše zaujímavé veci ďalej a podobne. Ako keby tí ľudia určite sú, ale niekedy je ťažké sa k ním dostať. Potom človek väčšinou, až ak sleduje niekoho ďalšieho, tak si ten okruh rozšíri. Ale určite sa teším, že a aj teraz, ak ma sledujete a ste slovenskí vedci, tak určite napíšte. Veľmi rada sa dozviem o vašom výskume.
Tak ja verím tomu, že po tomto proste odpromovaní v rubrike s vecami okolo sveta sa ti pohrnú kontakty na slovenských vedcov. No dobre, tak ja som už moc odbočila k tomu Twitteru, prepáč, Jani. Asi to premostu naspäť. No, ale ako Twitter určite odporúčam, pretože je to skvelý zdroj aj vedomosti. Ja vlastne, keď mám nejaký informatický, biologický problém, niečo, čo ma zaujíma, tak napíšem otázku na Twitter. A vlastne od určitého vlastne bodu, keď už človek má vybudovanú takúto komunitu, tak sa dozvie úžasné veci, že vlastne asi ťažko sa vám stane, že sa spýtate na nejakú otázku a odpoviem vám 10 expertov, ale na Twitteri to tak ja, to sú ľudia z celého sveta, takže je to taká studnica znalosti, ktorú si myslím, že je super využívať. Super, musím povedať, že ja používam Twitter tiež, nemám až toľko followerov, takže u mňa je to skôr také na báze skôr sledovania ľudí, ale tiež som pozorovala podobný efekt, že proste ľudia sa spýtajú a hneď majú milión odpovedí a je to úplne bomba. A hlavne keď sú veci, ktorí robia v podobnom odbore a človek fakt má tie novinky hneď na ruke. To je super. A ty si teda na Twitteri veľa hovorila o svojom PhD štúdiu. Môžeš nám trošku povedať, ako to prebiehalo? Ako si sa tam dostala vôbec? Musím povedať, že si teda bola na Pensylvánskej univerzite. Tak, ako si sa... No, ja som vlastne priebehu magisterského štúdia pracovala ako bioinformatik na Biofyzikálnom ústave Akadémie vied pod vedením docenta Kejnovského. A vlastne v rámci tej práce som odišla na konferenciu do Francúzska, do Saint-Malo. A vlastne v priebehu vlastne poster session, vlastne keď som prezentovala svoj poster, tak som prezentovala svoj poster na pohlavné chromozómy u rastlín. A vtedy som sa zoznámila práve s profesorkou Spamstay, ktorá mala poster o pohlavných chromozómoch ľudovkov, čo bola úžasná náhoda a okamžite sme si začali vymieňať informácie. A vlastne ona bola prvý človek, ktorý ma pozval, vlastne, aby som si pridala prihlášku a prišla na Penn State k nej pracovať. A musím sa priznať, že do tej doby som vždy vedela, že chcem nejakú časť života stráviť v zahraničí, ale úplne som nepremýšľala nad tým, že by som odišla už v priebehu doktorátu, alebo vlastne ako keby okamžite. A to si myslím, že je vlastne ako keby časté na Slovensku alebo v Česku, že človek tak nejak si neuvedomí, aké všetky možnosti existujú. A neuvedomí si, že vlastne akákoľvek univerzita na svete, špičková univerzita, takže sa tam môže prihlásiť a že tam môže ísť. A že to vlastne, že vlastne jediné, čo ho od toho delí, je tá jeho ambícia, motivácia a tá chuť to skúsiť. Takže neplánovanie. Super. Takže ty si tam poslala prihlášku a potom ako to prebiehalo? Oni si ťa pozvali na pohovor, alebo ste mali Skype, alebo... No, na amerických univerzitách to funguje často tak, že keď ten profesor, ak na tej univerzite existuje profesor, ktorý od toho študenta má záujem, tak ten primací proces býva jednodušší. V tom zmysle, že vlastne ten profesor sa zaručí tomu svojmu oddeleniu, že toho študenta bude financovať. V prvý rok u nás konkrétne financovala univerzita, a v tých ďalších rokoch buď ten študent musí učiť, alebo ho platí ten profesor z tých grantov. Takže vlastne, ak ten profesor sa za toho študenta zaručí, tak vlastne tá univerzita k tomu prihliadne v tom procese tej prihlášky. S tým, že samozrejme sú nutné testy angličtiny, keď som sa ja hlásila, tak ešte bolo nutné, bola nutná GRE skúška, ktorá bola veľmi náročná, ale myslím, že sa od toho už opúšťa. No a potom som bola ešte v strese vlastne z toho, že u bakalárskeho štúdia som nemala najlepšie známky, pretože ma nenapadlo, že by som tie známky niekedy niekomu musela ukazovať. Ale zase mi veľmi pomohlo to, že som práve mala pracovnú skúsenosť a že už som mala dve publikácie práve s docentom Kejnovským. Takže to si myslím, že vlastne hralo veľkú úlohu a potom hralo veľkú úlohu to, že vlastne tá profesorka sa za mňa zaručila. A keď už si sa tam teda dostala,
Ako si tam prišla? Mala si nejakú pomoc pri hľadaní ubytovania? Mala si nejaký orientačný, ja neviem, program, kde ti ukázali, kde čo je? Mala si, ktorý ti bol orientačný zmysel, keď si tam šla? Jo, no ja ohromne obdivujem ľudí, čo toto celé absolvujú sami. Ako majú môj obrovský obdiv. Ja som to mala zjednodušené v tom, že som vlastne do Ameriky odišla s mojim vtedy priateľom, teraz už manželom. A vlastne odišli sme spolu. Takže nielen, že sme odišli spolu, ale on dokonca v danej oblasti bol ako výmenný študent. Asi 80 kilometrov od Penn State vlastne študoval na Juniata College. Takže ako keby šli sme trochu ako keby do známeho prostredia a tým, že tam mal kontakty, tak sme začali bývať u jeho kamaráta. Takže v tomto sme to mali zjednodušené a boli sme vlastne spolu a vo dvojici to bolo zase iné. Ale ako tá zmena bola extrémne náročná, nechcem to zjednodušovať. Ako boli sme tam 3 mesiace a už som na Vianoce si kúpila letenky domov, pretože ako je to kultúrny šok, je to zmena a hrozne mi práve chýbal ten ako domov, vrátiť sa do Prešova na Slovensko, Brno a tak ďalej. Jasné. A orientácia tam, univerzita mala skvelú orientáciu, ako Penn State je univerzita, ktorá má najväčší počet žijúcich absolventov na svete. Takže wow. Je to vlastne obrovská komunita a ten ako proces orientácie pre medzinárodných študentov majú zvládnutý perfektne. Super. Keď už ste tam prišli, mala si okolo seba nejakú komunitu aj slovenských vedcov, alebo bola si skôr v obklúčení zahraničných študentov? Určite medzinárodný. A vlastne celú dobu, čo sme boli v Amerike, tak som stále ako keby hľadala a pýtala sa, a sú tu nejakí Slováci, a sú tu nejakí Češi, ale ako, asi to bola náhoda, ale vlastne nikto tam nebol. Myslím si, že za celé tie roky sme stretli len jedného českého študenta a myslím si, že dvoch Slovákov, ako fakt málo. A to bola jedna z tých vecí, čo mi chýbala, pretože napríklad na tej úvodnej orientácii tam bola obrovská mapa sveta a každý si ako špendlíkom píchal, odkiaľ pochádza. A ja som sa potom tak smutne dívala na ten špendlík zapichnutý do Prešova na Slovensku, kde už neboli žiadne ďalšie špendlíky. A určite to bol ten moment, keď mi chýbala tá komunita domáca. Myslím, že aj potom to rozhovor, tam bude viac špendlíkov, čo skoro. Ešte máme otázku v čete, že čo bol ten najväčší kultúrny šok, keď si tam prišla alebo začala študovať? To je dobrá otázka. Ja si myslím, že to bol taký ako mix všetkého. A jednak ako kultúrny mix, jednak jazykový, ako Američania vlastne pristupujú k tým vzťahom inak. Takéto, ako sa hovorí o Američanom, že sa neustále usmievajú a vždy majú dobrú náladu. A tak keď ten človek tam príde a je zvyknutý, že keď sa niekoho spýta, ako sa má, takže mu odpovie, že sa má hrozne a potom zrazu sú všetci Američania hrozne nadšení, tak ten človek ako nevie, ako sa s tým vysporiadať a vlastne... Vlastne každých 5 minút sa mu niekto spýta, hey, how are you, what's going on? A teraz ten človek tam ako stojí a vôbec nevie, ako odpovedať. No. Ale zase to funguje aj na opačnú stranu, že teraz, keď som sa vrátila vlastne do Brna, tak zase ja mám tie sklony za každým zísť, že hey, how are you? A vlastne nemôžem. A teraz vlastne mi chýba tá náhrada. Pretože napríklad konkrétne to how are you je taký icebreaker, ktorý umožňuje človeku nadviazať kontakty so všetkým na oddelení, so všetkým v rámci budovy, v rámci univerzity, v rámci prednášok. A je to taký ako prvý krok, že vlastne... Potom, keď človek niečo potrebuje, tak je jednoduchšie sa spýtať o radu niekoho, s kým už ako keby mal tú interakciu. Zatiaľ, čo tu mi príde, že je pre mňa ťažké spraviť tú prvú interakciu s niekým. A inak ako všetko, no, je to úplne iný život. Ale určite ten kultúrny šok funguje oboma smermi. Ako teraz som v kultúrnom šoku a to som sa vrátila domov. Poznáme obidva smery kultúrnych šokov, myslím. Hej. Neviem, ktorý je horší, či ten návrat naspäť, alebo ten odchod tam. Asi závisí, ako je človek nastavený. Tak keď máš ambíciu, že
tu idem teraz, neviem, 4 až 6 rokov a proste dokončím ten doktorát, tak to všetko vydržím a postupne ti to prirastie k srdcu. Áno, určite. Ja sa ešte ako keby stotožňujem s takoutou frázou, čo vlastne nazvali jednej knižky, you can't go home again. A to si myslím, že je pravda, že aj keby sa nezmenili tí ľudia, ktorí tu zostali, tak ten človek sa zmení. A potom ako keby nemôže sa vrátiť tam, kde prestal, musí si vybudovať niečo nové. Vráťme sa ešte teda k tomu PhD študentu, PhD životu. Aký tam prebieha život pre PhD študenta každodenný? Ako ti to ubehlo tých x rokov, čo si tam bola? No, je to určite medzinárodná komunita, Američania sú v menšine, ale prišlo mi to úžasné v tom, že je tam takéto nadšenie pre spoluprácu a nadšenie učiť sa nové veci. A to si myslím, že ako mali všetci študenti, ktorých som stretla. Že vlastne mali obrovskú ochotu rozprávať sa s ostatnými o tom, čo robia. A mali obrovskú ochotu učiť sa jeden od druhého. Takže vlastne na Penn State veľmi dobre fungovali medzinárodné spolupráce. A úplne bežne sedel v miestnosti jeden biolog, jeden štatistik, jeden informatik, rôzna kombinácia. A ako keby neboli tam hranice medzi laboratóriami, oddeleniami, alebo ani fakultami. Takže si myslím, že naozaj ako mi pomáhalo, že my sme ako keby študenti vždycky vedeli, že sa môžeme obrátiť na jeden na druhého. Že vlastne človek začal robiť nejaké nové téma a vedel, že ten študent to téma robí tiež, že absolútne nie je žiadny problém za ním zájsť a rozprávať sa o tom. A zároveň by som povedala, že určite to bolo náročné v tom, že tam boli obrovské očakávania v tom, čo človek dokáže v tom prvom semestri, v prvom roku. Myslím si, že sa o tom hovorí imposter syndrome, že človek má pocit, že sa tam dostal omylom, že tam nepatrí a že všetci zistia, že on je ten ako keby podvodník, čo sa tam nejak dostal a že ho čoskoro odhalia. A myslím si, že tam hodne fungovalo a takéto, čo by som nazvala ako neviditeľné očakávania, že vlastne ako nikto ti nepovie, že máš ísť labátu cez víkend. Ale ako keby je tam takéto očakávanie na tú produktivitu a to už je potom otázka, ako sa s tým, kto vyporiada. Ale zase by som povedala, že ja nemám zase to srovnanie s tým, ako ten doktorát funguje na Slovensku alebo v Čechách, takže skôr ako keby popisujem to, jak som to zažila ja. No. A napríklad som pozorovala aj nejaké veľké zmeny ohľadne toho, aké predmety sme absolvovali oproti napríklad magisterskému štúdiu. Uh-huh. Zaujímavé. Ja som niekde počula, že počas PhD života, keď študenti nastúpia, že oni najprv prechádzajú nejakými rôznymi labákmi, aby si niečo... Áno, to je veľké. Myslím si, že to je skvelý nápad. Funguje to tak, že... Na základe oboru človek môže spraviť tzv. Rotáciu, čo znamená, že strávi niekoľko týždňov až 2-3 mesiace v laboratóriu daného profesora, profesorky. A vlastne po takýchto troch rotáciách sa ten človek rozhodne, vlastne, ktorý ten lab najviac sedia. Ak je tam vlastne oboj strany záujem, že ten študent chce sa pridať do toho labu a ten lab chce prijať toho študenta, tak až potom nastúpi. Ako svojím spôsobom sa nad tým dá premýšľať, že ako stratil rok života, ale v skutočnosti to zabraňuje tomu, aby človek sa pridal do labu, ktorý mu nesedí. Čo sa týka mentorským štýlom, čo sa týka náplne práce, čo sa týka očakávaní a tak ďalej. Takže ja som síce rotácie neabsolvovala, pretože boli voliteľné, tak som si ich nezvolila, ale myslím si, že to je skvelý nápad a určite by som to odporúčala. Super. Môžem ešte prezradiť možno takú drobnosť, no drobnosť, to je veľká vec pre teba. Počas PhD života si bola tehotná a máš teraz
Môžeš tam povedať, ako to prebiehalo, ako ťa to prijali v labáku, keď si povedal, že si tehotná, že chceš ísť na materku a celé to okolo toho? Určite, veľmi rada. Ja by som asi otvorila tým, že vlastne často ženy vo vede ako premýšľajú, že kedy je ten správny čas založiť si rodinu a taká tá typická odpoveď je, že nikdy nie je správny čas. A potom by som sa určite podpísala, pretože si myslím, že by si to každý mal spraviť podľa svojho rozhodnutia a vlastne rozhodnutia medzi ním a jeho partnerom. V našom prípade sme si hovorili, že vlastne PhD má obrovskú flexibilitu. To nie je práca, kde by človek ako musel byť v konkrétne hodiny a v konkrétnych dňoch. A zároveň každého zaujíma ten konečný výsledok, každého zaujíma, OK, ten človek má PhD, čo v priebehu toho PhD spravil. Ale že či ten človek to PhD robil o rok dlhšie, kratšie a tak ďalej, to už sa vlastne ako keby stráti v tých rokoch. Takže ako pre mňa konkrétne to bol skvelý čas mať dieťa. A konkrétne by som povedala, že ako mať dieťa v Amerike bolo odlišné v tom, že ako keby, čo sa týka mojej komisie, napríklad PhD komisie, tak všetci považovali za automatické, že sa vlastne ako keby nič nedieje v rámci mojej kariéry. Že bolo absolútne jasné, že sa vrátim k vede, že vlastne ako keby nikdy ten kontakt s vedou nepreruším. A že to vlastne ako keby nebude mať žiadny vliv na moju kariéru. Takže boli veľmi supportive. Ako keby mi ponúkli obrovskú podporu a vlastne tie reakcie, s ktorými som sa stretla, boli buď pozitívne, alebo neutrálne. Vlastne ako keby nestretla som sa so žiadnou negatívnou reakciou, že by ma niekto varoval, že by to mohol byť problém. To bolo skvelé. Mala som teda komplikované tehotenstvo v tom, že som mala hypermesis gravidarum, čo je vlastne vzácne ochorenie, ktoré sa dotýka v tej forme možno 5 žen z 1000, takže vlastne ako rare disease, ktorá sa prejavuje extrémnym zvracaním, extrémnymi nevoľnosťami. Takže ako keby v určitých chvíľach, v 2 týždňoch tehotenstva som schudla 9 kg, takže to bolo naozaj náročné. A musela som potom mať ako infúzia a tak ďalej. Ale aj napriek tomu, že som mala takto náročné tehotenstvo, tak som mala pocit, že som naozaj sa stretla s veľkou podporou. A potom vlastne, keď som sa začala vrácať do práce, tak by som povedala, že tie dni, ako keď som hneď začala pracovať a pracovala som 4 až 5 hodín denne, tak to boli dni, kedy som bola najviac efektívna pre počte na hodinu. Pretože keď človek ako vie, že ho doma čaká to malé dieťa, tak vlastne keď je v práci, tak pracuje a pracuje na 100% a nezastaví sa. Takže ako keby niekedy dokonca spomínam, že ako áno, to bolo to obdobie, keď som ako, čo sa týka hodinovky, tak naozaj odvedla najviac práce. Pokecať s Dominikou Fričovou, ktorá nedávno zdieľala svoj pracovný výkaz zo Slovenskej akadémie vied na Facebooku, kde musia vyplňať každý deň, že strávili 7,5 hodiny, či koľko, 8,5 hodiny na pracovisku. Ahoj, Domi, však. Áno, je to veľmi zaujímavé. Presne, aj teraz, ako si ty rozprávala o tej Amerike, tak som si spomenula na tie pekné časy, kedy to bolo naozaj také flexibilné. Áno. Kde nikto nekontroloval, že kedy som odišla na obed a koľko som na obede bola, no. Nikoho vôbec nezajímalo, koľko času trávim v labine. A ako ťa potom hodnotia, že nakoľko si efektívna, keď nemáte pracovný výkaz, ako sa to potom dá zvládnuť? To nikoho nezajíma, každého zaujímajú výsledky. No, ale výsledky vo forme publikácií, alebo účasti na konferenciách, alebo že čo je to merateľné, čo teda vypovedá o kvalite vedca. Tak hlavne ide o tú osobu toho vedúceho vlastne a moja PhD vedúca vlastne ako keby my sme mali každý týždeň meetingy, takže vlastne každý týždeň videla môj progres a odvodzovalo sa to od toho a vlastne keď videla, že ten progres mám, tak ju nezajímalo, že ako si ten čas rozdelím.
A to si myslím, že je ako ohromne, ohromne dôležité, obzvlášť ako pre ženy, vedkyne, ktoré sa rozhodnú mať deti. Pretože ako veda je, áno, niekedy v labáku človek musí, má experiment na 14 hodín, tak tam musí byť 14 hodín. Ale veľká časť vedy si myslím, že sa dá robiť flexibilne. Napríklad naša škôlka bola na kampuse, čo zase bola veľká výhoda, že som napríklad v priebehu, v polovici dňa som šla do škôlky, nakojila som syna, vrátila som sa a nebol to vôbec žiadny problém. A dokonca som si ho potom vzala aj tým, že som v tehotenstve nebola na žiadnej konferencie, tak potom, keď som narodil, tak som bola na dvoch konferenciách. A to bolo super, pretože vlastne manžel šiel so mnou, takže vlastne mám fotku syna v Cold Spring Harbor pre tú sochou DNA, to je také typické miesto pre biologické konferencie. Bol v Texase so mnou. A vlastne ako jedna konferencia, ktorá bola úplne úžasná, je práve ako SMBE, kde bola škôlka s učiteľkami, s hračkami. Dokonca rodičia dostali aj grant, dostala som vlastne $1,000 na to, aby som mohla vlastne so sebou priviesť manžela, syna alebo utratiť ich, ako chcem. Takže ako keby napríklad táto konferencia bola pre mňa obrovským impulzom v tom, aby som zostala vo vede a vlastne ako keby premenila tú dôveru vo mňa vloženú, pretože som si to fakt ako cenila, že takto to môžem urobiť. A môžem sa spýtať, manžel je tiež vedec? Alebo... Nie, našťastie. Našťastie nie. To sa chcelo, ako to robíte výchovu dieťaťa spoločne a neviem, striedačky v labaku, alebo ako to funguje, ale keď nie, tak čo teda, čím sa zaoberá, ak to nie je tajné? Jo, on je informatik, takže vlastne môže pracovať z domu, môže pracovať kdekoľvek. Ale ja by som chcela povedať, že ako ja osobne si myslím, že pre kariéru ženy, ktorá sa rozhodne byť matkou, tak najdôležitejšie rozhodnutie životné, aké spraví, nie je to, aký si zvolí obor vo vede alebo zameranie štúdium a tak ďalej. Ale to najdôležitejšie rozhodnutie je, koho si vezme za partnera, ako si vyberie ako partnera. Pretože ako, myslím si, že skutočná podpora nie je o tom, že toho človeka podporujem v jeho snoch, keď je to výhodné, keď sa to, ja neviem, po tom, čo deti spia a vlastne ako keby sa nič nedeje, ale je, tá skutočná podpora je o tom, že ten človek aktívne vytvorí prostriedky a prostredie pre toho partnera, aby si mohol vlastne plniť tie svoje sny. A to určite od manžela mám vlastne. My si delíme prácu o syna a domácnosť pol na pol. Teraz dokonca má môj manžel skrátený úvazok, aby vlastne mohol syna voziť zo škôlky do škôlky. A to je úžasná podpora, bez ktorej si myslím, že by som mala veľký problém robiť vedu spôsobom, akým ju robím teraz. Tak to je super, ale keďže manžela teda mne neopríklad... Jo, a ešte to bol komentár, že informatika nie je veda. Informatika samozrejme je veda, ale môjho manžela skôr zaujíma ten aplikačný aspekt. Jasné. Že keďže systém alebo tá podpora vedcov a vedky, hlavne matiek, nemôže moc ovplyvniť to, akého majú partnera, tak... To, čo môžu ovplyvniť, je práve ten systém škôlok a tá taká externá podpora od nich, že čo z toho systému amerického by si bola rada, keby si to mala aj na Slovensku, respektíve v Čechách. Možno, že je to úplne rovnaké, neviem. Jo, ja si myslím, že ako o tých riešeniach sa diskutuje často. Myslím si, že ako flexibilná pracovná doba, číslo jedna. Škôlky vlastne lokálne, to znamená... Ak máme nejaké veľké vedecké centrum, tak tá škôlka by mala byť ako priamo v tom areáli. A vlastne, čo sa týka ako konferencií, tak ako, ak sa organizuje konferencia, tak ako tam nemusí byť nejaká ako keby vypracovaná škôlka. Vlastne stačí miestnosť, rodičia donesú hračky, zaplatí sa vlastne nejaký kvalifikovaný pracovník a kľudne tam tie deti
môžu byť s tým, že budú mať vlastne rodičov, že o dvere ďalej na prednáškach. A potom si myslím, že by mohlo pomôcť, ak by bol väčší dôraz na to, ako, že vlastne nie je jeden, jeden druh PhD. Že vlastne ako PhD by nemala byť nejaký uniformný zážitok. A obzvlášť, ak tá vedkynia sa rozhodne v príbehu PhD mať dieťa, tak vlastne vymyslí to manažersky tak, aby sa to dalo zvládnuť. Ako, samozrejme, to vyžaduje ochotu na oboch stranách, ale myslím si, že to je zvládnutelné a vlastne ako, zažila som to sama, takže si myslím, že to by bola určite skvelá cesta. Aby sme to premostili, už sme to trošku tak naťukli, že ty si sa vrátila vlastne domov po PhD štúdiu, hej, z Ameriky, no domov do Brna. A kedy to bolo, že ako dlho už si naspäť? No my sme sa vrátili, myslím, na konci januára, takže mesiac, než sa všetko zavrelo a boli sme doma. Tomu sa povie, že LTT. A bola tu taká otázka od niekoho, teda sa mi stratila, že či si mala nejaký grant alebo nejaké financovanie na to, aby si sa vrátila, alebo nie, alebo ako si to riešila? Žiadala som si o grant, ale nedostala som ho. Žiadala som si o Marie Curie Individual Grant, vlastne, ktorý bol reintegračný, ale nedostala som ho. Ale myslím si, že obecne, ak človek je ochotný ako keby meniť krajinu a ísť aj v rámci Európskej únie, takže určite stojí za to sa pozrieť na nejaké granty, pretože veľa, obzvlášť postdoktorandských grantov, ponúka financie, ak je človek ochotný vlastne zmeniť krajinu a začať nejakom inom labáku. Takže vlastne aj keď som takúto podporu nemala, tak by som odporúčala sa to pokúšať. A čo bola teda tá motivácia, prečo ste sa rozhodli pre návrat, že nebolo to v Amerike už pre vás zaujímavé, alebo... Ja si myslím, že po tých rokoch človek ako keby už nejak vie, že ak sa nevráti teraz, tak už sa nevráti a pre nás bola veľká motivácia ako pre veľa Slovákov, pre veľa Čechov a rodina, to znamená byť v blízkosti rodiny a vlastne náš syn hovorí česky, hovorí len anglicky momentálne, takže vlastne tá motivácia, aby sa naučil česky, aby sa naučil slovensky, tak to určite tiež hralo veľkú úlohu. A v neposlednej rade to, že tu sú tie možnosti, že tá veda tu funguje a konkrétne v mojom obore, že som si... že som vlastne ako keby prišla do labáku, ktorý študuje presne to, čo chcem študovať, čo je vlastne reproduktívna biológia. Takže asi tá kombinácia... Pripadalo do úvahy aj Slovensko, alebo si to ani nezvažovala? Že proste si vedela, že tento labák robí to, čo chceš, je v Brne, takže proste Brno a basta. Asi to Brno, no. Úplne sme neuvažovali. Skôr som vždycky uvažovala, že by som hrozne rada cestovala na Slovensko. A napríklad si dokážem predstaviť, že na nejakú ako letnú školu pomáhať tam ako lektor. Niečo takéto. Už si skúšala sa aj dostať nejak tak očakovať si nejaké konferencie na Slovensku a v Čechách, ktoré by si mohla doporučiť? No, práve v Českých Budějovicích je každý, teraz neviem, či České Budějovice alebo Český Krumlov, je konferencia práve pre bioinformatikov, ktorá som zistila, že je veľmi populárna v zahraničí. Akože všetci, keď zistili, že proste Česko-Slovensko, tak mi ju doporučovali, tak sa teším, že teraz sa jej konečne zúčastním. A bude asi online v týchto časoch, predpokladám. Býva vo februári, takže to nikto nevie. Ešte je tu jedna otázka, ktorá zase nás trošku vracia naspäť k tým americkým reáliám, že ako, či máš nejaké informácie o tom, ako medzinárodní študenti zvládajú éru Trumpa? Je to náročné. Je to náročné kvôli tomu, ak sa... oprostím od nejakých ako politických, kultúrnych a ekonomických názorov, tak je to náročné kvôli tej neistote.
že vlastne jedným z hlavných programov Trumpa je vlastne obmedziť imigráciu. A obmedziť ju takým ako keby spôsobom, ktorý nie je úplne naplánovaný. To znamená, je tam obrovská neistota v tom, aké typy víz budú k dispozícii, v akom rozsahu, či vlastne ten človek pôjde na návštevu domov, tak či sa dokáže vrátiť späť do Spojených štátov. Takže je to určite veľká úzkosť a neistota v medzinárodnej komunite, obzvlášte u študentov, pretože asi si dokážete predstaviť, že keď PhD trvá 6 rokov, tak aby v 5. ročníku niekto išiel domov a potom sa nedokázal vrátiť, tak to je risk, ktorý mnohí nie sú ochotní podstúpiť a potom vlastne nevidia svoje rodiny aj niekoľko rokov. Poznala som študentov napríklad z Iránu, ktorí boli rozhodnutí, že v priebehu celého PhD sa nepozrú domov. A myslím, že Trump alebo teda tá jeho administratíva argumentovala tým, že teraz kvôli korone aj tak všetky prednášky budú online, že všetky univerzity prechádzajú na tú online výuku, takže v podstate ani fyzicky nepotrebujú tí študenti byť. No, ale oni potrebujú kvôli vízam. To je práve podmienkou tých študentských víz je fyzická výuka na kampuse. Určitý počet hodín. Jasné. Ja som len pýtam, že či je to vôbec reálne, že či sa dá, lebo napríklad v biológii ja si neviem predstaviť, že by som bola mimo labaku proste nejaký strašne dlhý čas, že ty potrebuješ robiť tie experimenty fyzicky, hej, nemôžeš to, akože bioinformatici pravdepodobne áno, ale zase potrebujú dostať nejaký input z vedy. Takže je to všetko poprepájané a úplne tak ideálne to asi nebude fungovať, že vedie všetko online, takže potrebujete vlastne tu vôbec byť. Ale zase na druhej strane, ako kamarátka to vnímala tak optimisticky, ona hovorila, že ak sa vám nechce do zahraničia, tak teraz je ideálny čas robiť postdoc, lebo aj tak to budete robiť na diaľku. takže záleží, ak sa človek na to pozrie, no. Áno, aj to by ma zaujímalo, že či je nejaký, že dištančný postdoc, či také niečo. Určite, ona práve ako konkrétne odišla do Veľkej Británie a po 2 mesiacoch sa vrátila a teraz robí vlastne postdoca z Veľkej Británie z Českej republiky, takže. A v akom odbore? Infekčné ochorenia. Čiže robí nejaké metastúdie? Ja si to fakt neviem predstaviť. Ja. Modelovanie šírenia infekčných. OK, dobre, tak to, hej, to je presne taký prípad, ktorý sa dá robiť asi dištantne, ale určite to nejde vo všetkom. No dobre, to sme zase odbočili a ja som, rýchlo strácam nič, som si uvedomila, že Janka, zachraň ma, že kde sme boli pri navrate do Čiech. Tak môžeš mi povedať svoje kultúrne šoky po navrate naspäť do strednej Európy, čo ťa teraz tak najviac dostalo do reality aktuálnej? No, zatiaľ som to ešte krátko, aby som robila nejaké veľké závery, ale jednu vec, ktorú som... Prvé dojmy, nemusíš žiadne závery. Jo, jednu vec, čo som si všimla, je, že ako ľudia sú ako menej ochotní rozprávať o tom svojom výskume a väčšinou ako keby každý má to svoje zameranie, tú svoju špecializáciu a nemá úplne ako chuť objavovať vlastne, čo robí, ja neviem, sused. Ale to je ako keby zase ovplyvnené tou súčasnou situáciou, že človek sa snaží tak trochu ako keby obmedziť kontakty, takže neviem, spýtajte sa ma za rok. Na spoločné obedy sa prebieha, že komu nevyšiel experiment alebo nejaká simulácia. Alebo z home office sa ťažšie interaguje. Ale je možné, že to tak proste je v týchto končinách, že sa tak nezdieľajú všetky nadšenia z úspechu alebo frustrácie z neúspechu. No. Hej, že ako človek na tom je. A čo sa týka teda... Neviem, že či sa pýtať až takéto praktické veci, že teda ty si bola dohodnutá asi s tým svojim šéfom labaku alebo šéfkou, že sa vrátiš a také tie praktické veci, že ako sa relokuje z Ameriky naspäť do Brna, či je tam nejaký support, či sú na to, neviem, na univerzite, či je niečo, nejaká pomoc. Napríklad už len sa zorientovať v tom, že do akej poisťovne, kde sa treba nahlásiť a čo treba robiť a podobné veci.
No ja, pokiaľ viem, tak tá pomoc existuje, ale je určená hlavne cudzincom, ktorí vlastne majú problém navigovať tým systémom. Takže ako my sme o týchto službách vedeli, ale nevyužili sme ich s tým, že sme si vravali, že sa vlastne vraciame tak trochu do známeho prostredia. Ale ako určite mi bola ponúknutá pomoc. Aj vlastne, čo sa týka, ja neviem, hľadania škôlky. Ale nakoniec sme si to robili po vlastnej ose. Tento rozhovor je strašne zaujímavý. Mňa vám mrzí, že sa nám už pomaly kráti čas, že sa nemôžeme pýtať ďalších milión otázok, ktoré máme v hlavách, ale... Ak by som mohla ešte jednu vec povedať, jeden taký veľký česko-americký rozdiel, kým vlastne to ukončíme. Tak vlastne jedna vec, ktorá ma šokovala vlastne na amerických univerzitách, je, koľko času venujú motivácii u každého predmetu. Že vlastne na Masarykovej univerzite som niekedy zažila, že vlastne ako k čomu je ten predmet dôležitý, sme sa dozvedeli v prvých 2 minútach toho predmetu a potom celý semester už sme sa toho nedotkli. A v Amerike je naozaj silný dôraz na to, ako k čomu ten predmet bude, aká je aplikácia, prečo je to dôležité. A ja som napríklad zažila, že moja vlastne vedúca, profesorka Maková, tak ona učila molekulárnu evolúciu a celú prvú hodinu strávila motiváciou, prečo je dôležité sa učiť molekulárnu evolúciu. A to bolo ako 50 minút motivácie. A keď som to prvýkrát zažila, tak som to ako vôbec nechápala. Si hovorím, 50 minút a vlastne sa nikto nič nenaučil. Akože, nejaké také ako vedomosti, že jo. No a myslím si, že mi trvalo docela dlho, než som vlastne pochopila, ako je to extrémne dôležité, že vlastne tá motivácia, tá aplikácia, prečo je to dôležité, tak to je niečo z čoho tí študenti budú žiť celý semester. Že vlastne celý semester, ak niekedy budú ako keby premýšľať nad tým, prečo sa učíme tieto výpočty, prečo sa učíme toto, tak si spomenú na to, toto je tá aplikácia, toto je ten cieľ. A vlastne všetky tie úlohy, aj čo sme počítali v rámci štatistických predmetov, mali vždy aplikáciu v ekonomike, v medicíne. A na prvý pohľad to vyzerá ako strata času, ale takto spätne si myslím, že to bolo fakt skvelé, pretože... Myslím, že by mohlo byť už na stredných školách kľudne, že ani nie je tak, že motivácia, že prečo sa to učiť, ale taký ten kontext, že kto zapadá do toho všetkého ostatného, že to nie je proste iba takto, že niečo sa teraz naučíme, aby ste vedeli aj o tom, že to je, ale že kde sa to nachádza proste v tom svete. Že to proste človek využije, lebo hej, to je na celú širšiu ďalšiu debatu, takže nevieme do toho zachádzať, ale presne súhlasím s tebou. Ale aby sme to neukončili takýmto sekom, že zrazu končíme, môžeš ešte, keďže veríme, že nás sledujú aj laici, ktorí proste nie sú aktívni vedci, tak pre nich nejakú popularizačnú, buď knihu, seriál, čokoľvek, o čom vieš, že z tvojho odboru napríklad, teda z tej bioinformatiky, ja neviem, Y, či pohlavné chromozómy u ľudopov, čokoľvek, že taká super popularizačná vec, ktorú keď sa teda zaujímajú, alebo chceli by sa dozvedieť viac o tom odbore, ale tak, aby to teda zvládli, aby nemali takú hlavu z toho, ako ja, keď kliknem na Twitter, takže čo by si mohli prečítať alebo pozrieť. Ja by som odporúčala článok a film Gattaca. On je trochu, je to také trochu ako dark sci-fi, ale myslím si, že ako keby celkom dobre ako popisuje takú tú ako keby budúcnosť, ktorá môže nastať hlavne s tou s modifikáciou embryí, so sekvenovaním DNA a vlastne ako keby taká tá hlavná otázka, ako veľmi naše gény ovplyvňujú náš budúci život. A ako veľmi vlastne naše úspechy sú zasluhou našich génov a nie zasluhou našej snahy. Tak Gattaca. Super, ďakujeme. Takže... Asi to teda môžeme, lebo už sme možno, že aj po časovom limite. Áno, presiahli, tak len skrátenie. Veľmi pekne ďakujeme, Monika, za dnešný rozhovor. Viem, že by sme to natiahli ešte na ďalšie 2 hodiny bez problémov, ale fakt to bolo veľmi zaujímavé. Naši diváci sa ťa môžu kľudne ešte pýtať v čete, alebo nám kľudne napíšte na Facebook pod posty, na Twitter, hoci kde, nejaké otázky my ich doručíme Monike a potom odpovede vám.
Jo, a ešte neviem, že či ten chat bude zverejnený, ale dostala som tu nejaké odporúčanie na slovenských vedcov, tak určite píšte v komentároch nejaké ďalšie tipy. Áno, presne, ak máte tip na nejakého zaujímavého vedca, ktorý prešiel svet, tak sem s ním alebo s ňou a budeme radi sa rozprávať v ďalších častiach. Jo, a ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Je to úžasná iniciatíva a veľmi všetkým fandím. Ďakujeme veľmi pekne. Držíme palce, aby si sa v Brne zabývala a aby sa ti darilo. A radi potom zverejníme nejaké informácie o tvojich publikáciách v našich iniciatívach. Ďakujem. Hej, tak sledujte nás na Facebooku, na Twitteri, na LinkedIne, všade a vidíme sa opäť. Áno, má toto promo zmakovne, takže čau. Majte sa peknú nedeľu ešte. Peknú nedeľu.